musíme to zohnúť na polovicu a potom sa na tú polovicu zase postaviť. No, na jednu rotáciu. Teraz. OK. Robo, prvý raz. Posunite sa za druhý. Tak. Dobre, otočte to tam. Nesmiete mať dve šlapy. Otočte sa tak, ako je Filip. Teraz. Ak sa zmestíte. Dobre. Dajte si to pod nohy. Dajte jeden. Podržte sa. Ak padáte, tak držte sa. Sme jedna. Máte to? Keď sa budeme všetci držať, tak sa udržíme. OK. A sa bude držať každý. Teraz. Teraz čo? Teraz posunite tú deku cez prvý rad, cez nás. My sa ju pokúsime dostať za nás, pokúsime sa na ňu skočiť, tak ste na nej vidí teraz. Hej? Skúsme. Postavte sa mimo a teraz prvý rad sa postaví na tú preloženú deku. Takto. Máte? Skúste si to posunúť. Takto ako stojíme vy. Teraz položte na dvoch a dajte druhú hore. Levituj. Postavte sa na to. To ste na konci radi. Naprav to na tej svojej strane. No keby to schadiť. Podržte. Držím ťa aj mohu. Poď. Ide. Máte všetci? Áno. Ako B? No a nesmedzi sa, poďme robiť. A podľa ktorých môžeme sa mať? Dobre. A teraz takto držíme. OK. Skúsme. Keď to zložíme, tak to ale rozložíme. Ak to rozložíme. Skúsme hornú časť posunúť na tú spodnú. Ak sa nám to podarí. Keby sme sa postavili všetci na tú časť, ktorá nie je prikrytá a pretočili si to potom na nohy. Dobre, môžeme tak. Rozumeli ste? No, keby sme to všetci postavili. Ináč môžeme si stúpiť aj po nohách. Dobre, poďte na to, ja to vydržím. Ja to vydržím. Nemáš to štyri láska. Ja ešte chvíľu, hej. No, kľudne, založil sa na nohy. Predtým. 3 minúty vám prešli. Ešte 2 minúty. To je v pohode. Dobre? Ale to je dobre, pohode. Dobre, pohode. Ja si dievčat ste mali mať, to by sa vám skôr lepšie. No. Dám. No a teraz čo? Teraz to. Skúsme to posunúť tú hornú na tú dolnú. Skúste sa postaviť. Ty, čo stojíte na nohy. Postavte sa na kamarátov. Viete, skúste. Skúste mi uvoľniť hornú. Postavte sa na tú spodnú. A ja si nechcem. Najlepšie bolo, keby si všetci začali Skúste si zadvihnúť tú nohu, na ktorú to naprešľate. Prečo nemôžeme byť traja? Robo, zdvihni jednu nohu. To bola ťažká úloha, ale... Sorry, ja tam nevidím. No dobre. Je teda Sandra, nie? Ja tam nevidím. To je smiešné. Tí, čo ste viacej, skúste zohnúť a uvoľnite. Nemáš, my sme sa tu normálne do jedného rádu veľkého. No, keby sa dalo. Ale tak sa potlačíme trochu, no. Musíte sa všetci postaviť na tú spodnú. Na tú spodnú. Postavte sa aj na nohy, kľudne, to nevadí. Len aby to bolo prečo. Držme sa všetci. Všetci sa držíme, hej. Skúsme. Mali sme spraviť. Môj rád, skúste
pravo ste to, je to horšie ako twister. To mi vere. Nedržal si ma. Som sa pokúšal. Dobre, koniec. Ale to bolo tak Nebolo